Už o pár hodín sa práve tu, v komplexe Dolby Theatre, dočkáme najväčšej akcie roka v kalendári showbiznisu. Aj takto vyzerá vyvrcholenie posledných príprav na udeľovanie Oscarov. Červený koberec je nachystaný na príchod tých najznámejších filmových hviezd v Hollywoode. Okolité ulice sú uzatvorené a okrem personálu sem majú prístup napríklad médiá z celého sveta, aby štáby vykonali svoje kamerové a zvukové skúšky. V piatok a v sobotu prichádza nával novinárov, ktorí si musia vyzdvihnúť svoje akreditácie. V nedeľu už zlaté Oscary stoja na svojom mieste. Ich meno sa zrejme pripisuje knihovičke Akadémie Margaret Herrick, ktorá vyhlásila, že soška vyzerala ako jej strýko Oscar. Verzií je hneď niekoľko a skutočná pravda ostáva záhadou. Rovnako ako bližšie informácie o tom, odkiaľ pochádza červený koberec a kam následne pútuje na likvidáciu po konci ceremonie. Zaujímavosťou je, že vôbec prvé udeľovanie cien Akadémie v roku 1929 sa konalo hneď oproti v hoteli Roosevelt. V tom čase sa súkromnej večere zúčastnilo 270 hostí a vstupenky stáli $5. Až druhý ročník bol následne vysielaný prostredníctvom rozhlasu. Dnes je z Oscarov jedna veľká show pre milióny divákov a už o malú chvíľu budú po týchto schodoch do Dolby Theatre prechádzať najväčšie filmové hviezdy. Najviac nominácií tento rok získala snímka Oppenheimer s počtom 13. Hneď za ňou sa s 11 nomináciami nachádza film Chudiatko. 10, respektívne 8 nominácií majú Vrahovia mesiaca kvetov a Barbie. Výber tých najlepších podľa Akadémie zistíme už v noci z nedele na pondelok. Z Dolby Theatre v Los Angeles Thomas Puskáler, televízia Joj.